Dnes nás čaká Patine michelinské menu. Paťo, si vychutnáme, si myslím všetci. Možno aj viac ako to jedlo. Bolo to navarené úplne nedochutene. Si odkiaľ spadla, z ktorej ríš teraz? Čo z toho, že je to pekné aranžované, keď to je chuťovo mdle? Očakávala som viac. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.